Prajem každému príjemné nedeľné popoludnie, predvečer. Vítam vás na opätovnom technickom webinári spoločnosti Skyway Capital. Moje meno určite poznáte, volám sa František Solár. Budem vás prevádzať dnešným webinárom. Práve som zapol nahrávanie, čiže po skončení potom záznam webinára si môžete nájsť na obvyklom YouTube kanále a po prípade môžete preposlať tým klientom, ktorí sa z nejakej príčiny dnes nemohli prihlásiť. Aký ste mali víkend, alebo ako prežívate víkend, my sme ho s manželkou trávili dosť aktívne. Včera sme boli stúpavé na Dni zelé. Viete, že každý rok je tam veľká akcia, bolo tam strašne veľa ľudí, plno aut, som sa prejedol trošku masterných lokší s kačacím mesom aj týchto placiek zemiakových, tak mi nebolo večer príliš dobre. Na dnes sme sa rozhodli s priateľmi, že pôjdeme na hríby, na huby. Stávali sme o 3:30, vyšli do Chvojnice, za Prievidzou na okolo 3. hodiny prišli domov. Povedal som, že no, keď si dám 5 vajec, tak a tie 3-4 hrybiky, ktoré som našiel, tak aj sa najem. No tak ale všetko nemôže byť 100%. Hlavná vec, že sme mali 4 košíky. No ale aspoň sme sa prešli, nadýchali čerstvého vzduchu. Takže sme absolvovali takto víkend. Cez sobotu, cez nedeľu, zajtra už naplno pracujeme. Chcel by som pripomenúť Bratislavu. Zajtra samozrejme verejná prezentácia. Auruba Business Center, Kalvanio 7/D o 18. hodine. Ja potom poviem aj celý plán na mesiac október. Všetky akcie dnes by som vám pripomenul. Nachystajte si nejaké pero, papier, aby ste si zapísali. Dnes večer pošlem von aj verejné prezentácie na október v tých príslušných mestách. Pevne verím, že už krok za krokom sa pripoja aj prezentátor, prezentujúci z Českej republiky. Samozrejme vítam všetkých, aj z Moravy, aj z Čiech. Plánujeme retorické školenie 1. aj 2. stupňa 13. októbra v Brne v hoteli Continental. Čiže tí, ktorí už absolvovali 1. stupeň, myslím, tí budú do obeda. Čiže 2. stupeň bude do obeda a 1. stupeň bude po obede. A uvažujem, že by sme tam pozvali aj všetkých prednášajúcich a prebrali by sme tie aktuálne veci, ktoré sa týkajú prezentácií, ktoré sa týkajú samozrejme všetkých tých vecí, ktoré je potrebné vedieť pri prezentovaní. Povedali by sme trošku aj viac o tom, ako treba hovoriť, čo treba hovoriť. Dostanete všetko samozrejme mailom. Ja si to len zapisujem, Martin 17.10. Dobre, čo budeme dneska hovoriť, o čom bude reč? Povieme si o tej 10. etape, čo nás čaká, čo nás neminie, čo je dôležité. Samozrejme, ako som hovoril, povieme si celý mesiac október, čo nás čaká. Len teraz povedať, kde som to zapísal. Áno, tu. Dobre. No a povieme si niečo samozrejme o tej našom Skyway coine, ako má pracovný názov, zavedenie našej kryptomeny. No a potom, ak budete samozrejme kdy retorika 13. žína októbra, 13. októbra. Pán Vek, dostanete to mailom.
13. október, retorika, Brno, hotel, Continental. Ešte si to musíme potvrdiť, lebo minulý týždeň v Českej republike štvrtok bol štátny sviatok a nejak sa veľmi nedalo dohovárať o akciách. Potom piatok asi zase veľa ľudí malo dovolenky z hotelov, vlastne z hotelu Continental, ale predbežne je to 13. žína, 13. október, hotel Continental Brno. No, poďme sa pozrieť trošku najprv na tú 10. etapu. Prečo je z hľadiska, z nášho hľadiska aj z hľadiska spoločnosti 10. etapa dôležitá a čo je potrebné prezentovať pre potenciálnych klientov a čo je potrebné zdôrazniť. Na hlavnej stránke spoločnosti Skyway Capital, aj na Unického stránke, aj na RSV stránke, je prezentovaný business plan. Tých 15 etáp rozvoja spoločnosti, je tam detailný popis procesu. Aký má byť príjem, koľko má byť vypustených startupových akcií, uzavretých akcií spoločnosti, čiže podielov, koľko má byť výdaj, aké práce, aké aktivity majú byť urobené. A postupuje, spoločnosť postupuje podľa tohto business plánu. Tam nie je dôležité, že niektorá etapa začne o nejaký čas neskôr. Dôležité je to, že cez prechod na vyššiu etapu musia byť splnené tie podmienky, ktoré sú tam popísané. A samozrejme musí byť plnený business plán. To znamená, že musí byť splnený príjem spoločnosti. Tam máte možnosť vidieť, že 25 miliónov dolárov je príjem na tieto etapy. Pokiaľ toto nie je splnené, tak spoločnosť nemôže prejsť na vyššiu etapu. To sme boli svedkom aj pri 10. etape, respektíve pri 9. etape. Proste pán Junický nedovolí, aby sa otvorila ďalšia etapa, pokiaľ hlavne ten príjem, lebo od príjmu závisí, aké materiály firma môže nakúpiť. Vieme, že napríklad oceľ nakupuje vo Švédsku, nakupuje vo Fínsku. To sú viac menej veľké dodávky, takže platíme spoločnosti, ktoré budujú trasy. Mimochodom, jeden kilometer tej vysokorýchlostnej trasy stojí zhruba jeden kilometer trasy stojí 1 milión dolárov. Takže je potrebné dobudovať ešte nejaký 18 alebo 17 kilometrov, nakoľko tá trasa má byť dlhá 22 kilometrov. Takže tých finančných prostriedkov naozaj je ešte potrebné mať dostatočnej výške. Ale čo je dôležité z nášho hľadiska pre nás, pre investorov spoločnosti, pre účastníkov týchto procesov je, aby každý z nás mal urobenú nejakú stratégiu vlastného investovania. To je také praktické rozhodnutie o investovaní v každej etape. Hovorím to kvôli tomu, lebo stratégia investovania v hociakom biznise. Keď investujete napríklad do drahých kovov, do zlata a tak ďalej, tam je tiež dôležité priebežne investovať. Proste neinvestovať naraz veľkú sumu, a koľko samozrejme tá cena kolíše, tá volatilita drahých kovov je tiež celkom taká široká, ale je dôležité a ten proces riedenia. U nás ten proces riedenia nie je taký aktuálny. Proces riedenia znamená, že v menších čiastkách alebo priateľných splátkach ako pre koho sa investuje, ale priebežne. To znamená, že investujem aj vtedy, keď tá cena je vyššia, investujem samozrejme vtedy aj keď tá cena je nižšia alebo je stredná. To znamená, že potom nemám také veľké riziko, že náhodou zainvestujem väčšiu sumu, keď tá cena je vyššia, potom cena poklesne a prídem o balík peňazí.
Čiže vyrovnávam si takú priemernú hodnotu. Na slediska nášho investovania, ja sa pokúsim v ďalších slajdoch ukázať, prečo je to dôležité, aby sa investície rozvrhli na každú etapu. No a to, aby som sa mohol dobre rozhodnúť, čiže v prvom rade samozrejme musím mať najnovšie informácie. A informácie každý získava z webinárov, z konferencií, zo školení, z telekonferencií, samozrejme zo správ, ktoré každý má na svojej stránke, ale tie naozaj potrebné rídze informácie, tie aktuálne, ktoré týždeň čo týždeň vychádzajú, o tom sa snažím informovať aj ja na webinároch, po prípade samozrejme na konferencii. A na konferencii hlavne, preto je dôležitá aj tá účasť, že za každým tu máme zástupcu z managementu Skyway Capitalu. A teraz napríklad tá konferencia v Prahe, ja som prekladal pána Sibiriakova. Prvýkrát som počul tie veci, alebo tí účastníci konferencie, ktorí tam boli, prvýkrát počuli tie informácie, ktoré podal ohľadne transnetu, kryptovaluty a tak ďalej. Čiže je to dôležité, aby naozaj ten klient, ten človek nerobil investície na poslednú chvíľu a nie hlavne pri prechode. Lebo ja ako už skorší člen spoločnosti, ja si určite nenechám investíciu na posledný deň, keď sa má prejsť na ďalšiu etapu. Vieme, že teraz boli problémy pri prechode. Takéto problémy ešte spoločnosť nebola, nakoľko došlo zvonka k ataku stránok. Aj nám, aj na našej stránke Slovakia, Czech Republic, čo sme si vytvorili, prestali fungovať videá cez YouTube. Bol to vonkajší atak. Pán generálny rediteľ Evgenij Kudriašov kvôli tomuto nemohol prísť na túto konferenciu do Prahy. Ešte v sobotu sedeli so spoločnosťou, s IT spoločnosťou, ktorou sa dohodli, že 50-násobne bude zvýšená bezpečnosť a 50-násobne bude zvýšený kapacita serverov, a aby sa pripravilo na prechod 11. etapu, nakoľko 10. etapa bude veľmi krátka. To sa už avizovalo, aj pán Sibiriakov na konferencii hovoril, 10. etapa bude veľmi krátka. A naozaj môžeme čakať niekedy v druhej polovici októbra, sa prejde na 11. etapu. Čiže opäť nenechať si tieto veci na poslednú chvíľu. To, čo je potrebné, aby si každý urobil sám pre seba, ako som hovoril, to je, aby sme chápali ten business plán a podľa toho business plánu firma postupuje v súlade, stratégiu investovania, čiže rozložiť to investovanie, neinvestovať na poslednú chvíľu, mať v tom naozaj nejakú stratégiu. No a samozrejme taktika pri prechode, nakoľko myslím na ďalšiu etapu, toto nám chýba. Lebo aj týmto, že sa prihlasujeme, že robíme veci na poslednú chvíľu, už nás je veľa. 400 tisíc aktívnych investorov, každým dňom pribúdajú noví ľudia a teraz si predstavte, že 90% z nich sa pripojí, veľa ľudí sa neodhlási, ostane pripojený. Posledné dni pred prechodom by to malo byť dni, keď pomáhame tým ľuďom pri zakúpení balíkov, ktorí sú noví, ktorí ešte nie sú v tom behli. My by sme si svoje investície už mali mať samozrejme ošetrené a tým zase dosiahneme to, že nebudeme sieť tak zaťažovať. Ale to si myslím, že je známa vec, ale napriek tomu pri každom prechode veľa ľudí sa snaží na poslednú chvíľu. My sme sa rozprávali o tom vo firme, že ešte jeden deň predĺžiť, ale bola by taká istá situácia,
ako bola ten posledný deň, aj predtým, keď sa predĺžilo o 2 dní, aj ten ďalší deň. No ale samozrejme teraz do toho nám zahral ten vonkajší atak. Čiže to, čo sme avizovali, že no, spoločnosť je už veľká, narastli sme. Proste vyvíjame sa, dávame o sebe vedieť na rôznych fórach, na rôznych výstavách. Pajunicky napríklad teraz opäť je v Abu Dhabi. Odtiaľ letel, neviem, či nie včera práve do Austrálie, čiže tam sa tiež dejú veci. Samozrejme, budeme o tom informovať. Áno, pán Neriman, pribúdajú tie videá, všetky ešte nie sú obnovené. Ale čo je dôležité z hľadiska 10. etapy, je to, aby ste mali informácie o týchto technických záležitostiach, ktoré vám tu chcem povedať, že napríklad brokerská spoločnosť Impex Trading, tá spoločnosť vlastní všetky potrebné certifikáty na finančný servis, ona nám zabezpečuje úhrady cez Visa a Master. Pri úhradách Visa, Master, opäť si dávajte pozor. Bankové operácie môžu robiť len klienti, ktorí sú zverifikovaní. Čiže opäť zdôrazňujem tú zásadu, zaregistrujem nového človeka, urobím s ním verifikáciu. Samozrejme, môžem tomu novému človeku pomôcť, keď to je v nevyhnutnom prípade, alebo to situácia vyžaduje, že môžem mu preposlať z môjho účtu, môžete preposlať z vášho účtu, pokiaľ tam máte peniaze. Človek si môže vystaviť faktúru, ale cez Visa kartu, Mastercardu úhrada nie je možná bez toho, aby človek nebol zverifikovaný. Táto brokerská spoločnosť nám v októbri predstaví ešte 2-3 možnosti platby, budú možné z celého sveta, čiže opäť sa ten systém rozšíri. Pri platbách Visa kartou, Mastercardou dávajte pozor, na limit tam je $1,000. Tento týždeň, respektive budúci týždeň, by nám mala pribudnúť ďalšia možnosť úhrady v osobných kabinetoch. Ukončili sa všetky dohovory so spoločnosťou Transtech, to znamená teda estonská spoločnosť, platby cez PayHub od $10. Áno, verifikovaný myslím na stránke, na osobnej stránke. A Skyway kancelárii. Presne tak. Čiže Transtech, tam je investícia možná od $10. Opäť je potrebné veľký dôraz klásť na vyplnenie toho prevodného príkazu podľa tej faktúry, ktorú si vykrejujete. Čiže tam potrebné sledovať tie inštrukcie. Tá veta, ktorá sa píše do popisu transakcie, je trošku dlhá, ale vy si ju kľudne môžete skrátiť. V popise transakcie pre túto spoločnosť, keď sa vám vytlačí faktúra, tak musí byť číslo tej faktúry, príjemca, čiže Transtech, to je tam v tom napísané, dátum a vaše telefónne číslo. Čiže ešte raz, číslo faktúry, príjemca, dátum a váš mobil, ktorým ste registrovaní v systéme. Tieto údaje sa používajú na spárovanie faktúry. Pokiaľ sa vám nezmestí ten celý text, ktorý je v tom popise, lebo nie každá banka umožňuje vypísať tak veľa slov do popisu transakcie. Čiže táto platba, táto transakcia cez túto faktúru funguje. Peniaze max do 4-5 dní sú pripísané na účte. Opäť hovorím, otvorte si ADV cash, môžete si medzi sebou pomôcť pre posielaní a z ADV cash doplnenie na váš účet do osobného kabinetu je za pár sekúnd. Všimli ste si dizajn stránky,
že sa opäť trošku zmenil, nebudú tam ešte certifikáty vidieť, ale podľa posledných informácií budúci týždeň v dohľadnej dobe už všetko bude fungovať, štatistiku nahodili už naspäť. Tá stránka sa postupne bude meniť. Ja som avizoval, že vzhľad tej stránky v tom finále sa bude podobať takým bankovým stránkam, lebo všetko sa chystá práve na to otvorenie tej vnútornej burzy, zavedenie tej kryptomeny, budem dneska ešte o tom hovoriť, budú tam nové tlačítka a tak ďalej, ale o tom začnú školenia, budeme už oktobri robiť prvé inštruktáže, takže nevidím problém. Budú tam informácie o každom platobnom systéme, bude informácia napríklad v slovenčine, v češtine, v tých jazykoch, ktoré sú. Teraz nám pribudli ešte dva jazyky, indonésky a ukrajinský jazyk, že keď tam máte známych priateľov, tak môžete povedať, že stránka funguje aj v ukrajinštine a indonéštine. Čiže keď si kliknete napríklad na platobný systém Visa, tak sa vám tam objaví popis, ako sa prevádza transakcia, aký je limit a tak ďalej. Čiže popis každého systému, každej transakcie bude na stránke, budú tam automatické informácie. Hovoril som, že potrebujem sa pripraviť na veľmi rýchly prechod na 11. etapu. Samozrejme, tam diskonty opäť klesnú. Čiže zase využiť opäť tú možnosť, ktorú nám teraz momentálne spoločnosť ponúka. Viem o veľkých investoroch z Anglicka, ktorí sa chystajú na rokovanie s pánom Junickým do Ekotechnoparku. Takže už teraz naozaj nevieme, v ktorých dňoch alebo ako budú tie etapy trvať, nakoľko tá situácia sa mení, dá sa povedať, skoro zo dňa na deň. Takže záleží to len od nás. Urobiť tie veci, ktoré je potrebné urobiť. Jedno vám môžem povedať, že tí ľudia, ktorí teraz investujú, nečakajú. Veľa ľudí čaká, že keď ten diskont bude nižší, ktorý to už bude uverejnia schopný a tak ďalej, nečakajte. Pokiaľ máte možnosť, tak tie investície urobte teraz, keď tie diskonty sú myslím, v rozpetí od 1,75 do 1,175. Takže ja stále hovorím, že keď mám možnosť kúpiť niečo 120 razy lacnejšie ako je hodnota, tak je to stále dobrá investícia. Že? A keď to bude 20 razy a 3, je to dobrá investícia. Ale na to, aby ste sa vy mohli pripraviť na tú otvorenú burzu, je veľmi, veľmi akútne, aby ste tam mali urobené vlastné investície. Čím skôr, tým lepšie. Ja som spomínal už minule, že bude spustená tá možnosť platby nejakou zlatou korunou. Nemám o tom ešte nejaké informácie. Samozrejme, ako náhle budem mať, tak dám ďalej do siete, budem vás informovať. Hovoril som, že tie aktivity, ktoré prebiehajú v spoločnosti, tak je naozaj v poslednom čase veľmi, veľmi veľa, prebiehajú na základe toho business plánu. Prebieha teraz príprava dokumentácie na záverečnú testovaciu správu. Vieme, že testovanie prebehlo úspešne. Uzatvára sa ten certifikačný proces pre nákladnú dopravu, mestskú dopravu a pre koľajnicové systémy. Už kompletne dokončená štvrtá generácia unibusov, unibajkov. Už teraz technici pracujú na systéme vákuovej trubici. No a samozrejme prebiehajú veľmi dôležité rokovania s partnermi, nakoľko technológiu je naozaj záujem. Minulý týždeň opäť návšteva z Brazílie v Ekotechnoparku, kde tí predstavitelia naozaj prislúbili veľmi rýchlu propagáciu tohto systému v Brazílii
a aj tam majú vzniknúť prvé objednávky, prvé projekty. Takže toto sú dôležité veci, na ktoré je potrebné myslieť. Toto je napríklad tá perspektíva tej 10. etapy. Toto môžete vyčítať z toho business plánu. Transfer 5 miliard akcií. Viete, že veľakrát hovorím o tom, že tá situácia sa kardinálne mení po 9. etape, lebo po 9. etapu v každej etape počet transferovaných, uzavretých startupových akcií sa zvyšoval. No od 9. etapy sa každou etapou znižuje. A viete, a keď ešte z toho teraz zoberú tí veľkí, tak sa naozaj tie počty uzavretých startupových akcií budú znižovať. Čiže hoci čo sa môže stať v blízkej budúcnosti, preto nie je potrebné čakať. Tu vidíte, že ten celkový príjem za 10. až 15. etapu má byť $150 miliónov. Čiže nie sú to miliardy. $25 miliónov je počítaný príjem na každú etapu. To sú samozrejme na nevyhnutné výdavky, na nákup materiálu, na proste riešenie technologických, technických problémov, náplaty a tak ďalej. V 11. etape sa počíta so 4 miliónmi. Tam diskont 1:50 až 1:125 až po 15. etapu. Ale je potrebné si uvedomiť jednu vec. Pokiaľ my spustíme nákup startupových uzavretých akcií alebo podielov spoločnosti miliard, stále hovoríme o miliardách, 4 miliard, 5 miliard, 4 miliard a 15, to je 1,5 miliard. Keď sa spustí nákup cez kryptomenu, tak tieto platby, ktoré sú momentálne v dispozícii, Visa, Master, faktúry, to všetko odpadne. Čiže už potom sa len bude... Už potom budeme mať možnosť nakúpiť a potom investovať do adresných projektov len cez kryptovalutu. Čiže nebude aj to, aj to. Takže to je veľmi, veľmi významná vec. Samozrejme, čo je potrebné vedieť, že keď sa rozprávate s klientami, respektíve budúcimi potenciálnymi klientmi, tak je dobre niekedy ukázať niečo, ako v skutočnosti tie podiely spoločnosti sa zhodnocujú, respektíve koľko stál nákup v minulosti a koľko stojí v prítomnosti. Tu je napríklad taká tabuľka, kde musím tú šipku dať. Vidíte tú šipku? Mimochodom, počuť ma, vidieť ma, všetko je v poriadku, nikto nepotestuje, tak asi áno. Hodne investorov budú chtít peníze. No a to je práve ten problém, že hodne investorov bude chtít peníze, lebo tí nepochopili, absolútne nepochopili, ako tento systém funguje a čo je budúcnosť tohto projektu. Absolútne nepochopili. Ale samozrejme, že každý sa môže rozhodnúť. Tu môžeme vidieť, že v 9. etape cena jedného podielu zhruba vychádzalo na 0,0090, $0,01. A v prípade, keď ste nakúpili 100 000 podielov, tak cena balíka bola $920. V 10. etape tých istých 100 000 podielov už bude mať jeden podiel, z toho bude mať hodnotu 0,013, ale zaplatíte ho skoro $400 viac za to isté množstvo. V 11. etape to už je 0,02,
za 100 tisícový balík zaplatíte 2000 dolárov. Čiže už viac ako dvojnásobok ako 9. etape. A 11. etapa je cupy dup. Tu. Čiže za to, čo by ste zaplatili v 11. etape, tak teraz máte dvojnásobný. Alebo ste mohli mať v 9. etape dvojnásobok. Na 12. etape je to 2500 a zoberte si 15. etapu 5000. Čiže človek, klient, ktorý investoval v 9. etape a nakúpil si 100 000 podielov za 920 dolárov, tak 15. etape by zaplatil až 5000, viac ako 5 násobok, skoro 6 násobok. A keď to porovnáme s 5. etapou, tak pozrite sa, v 5. etape tých 100 000 podielov stalo 330 dolárov. V 10. etape 1300. A čo si myslíte, ten človek, ktorý si nakúpil v 5. etape a nič nerobil, neregistroval, ako to nie je zlý nárast, že hodnoty za pár mesiacov. To znamená, že človek, klient, ktorý je už dlhšie, a toto sú tí ľudia, ktorým sa možno oplatí vybrať peniaze, keď to bude možné, lebo oni majú napríklad, kto si nakúpil v 5. etape podiely spoločnosti, náraz do 10. etapy hodnoty. Je 394% za 20 mesiacov, čo je 19,7% mesačný náraz. To nie je zlý obchod, podľa mňa, že? Keď za 2 roky, menej ako 2 roky, vám narastie hodnota vašej investície skoro 400%. A títo ľudia, keď si predajú svoje akcie, oni získajú ako celkom slušný zárobok, ale nie, to nie je cieľ. Samozrejme, ten, kto zainvestoval v 9. etape, ak chce to predať v decembri alebo januári, keď to bude umožnené, no, ako samozrejme, že má naspäť všetko to, čo investoval, plus určite nejaký zárobok, ale to nie je na zbohatnutie. To nie je na to, aby ste povedali rodine, že už sme zabezpečení. A to možne, keď máte 100 000 uzavretých akcií startupové, z toho nezbohatnete. Takže teraz ani tento človek, ktorý v tej 5. etape investoval, sa k tým peniazom zatiaľ nedostal, ale bude to umožnené. Tak ako spoločnosť slúbila, takto cez dútornú burzu bude umožnené. Ale si všimnite, že to je človek, ktorý, napríklad to je klient, ktorý od tej 5. etapy nemusel urobiť nič. Rozdiel medzi 9. Prečo som hovoril, že je potrebné investovať priebežne? Lebo keď ste investovali v 9. etape, kde cena jedného balíka, jedného podielu startupu uzavretej akcie 0,0092, to je taká priemerná. A zaplatili ste 920 dolárov za 100 000 akcií podielov startupových. V 10. etape tých istých 100 000 stojí už 1300 dolárov. To znamená, že keď vieme, že 9. etapa trvala 6 mesiacov a za 6 mesiacov hodnota, opäť hodnota táto, narástla na takúto hodnotu, ale to je 140
1% za 6 mesiacov, čo je 23,5% mesačný nárast. Čiže mesačný nárast z 9. na 10. etapu je vyšší ako mesačný nárast od 5. po 10. etapu. Čiže síce tie diskonty sú nižšie, keď porovnáme etapy, ale to zhodnocovanie je dynamickejšie. Čiže preto sa oplatí momentálne. A podobne vyjde aj rozdiel medzi 10. a 11. etapou. Jednak tam bude veľmi krátky časový posun a diskonty budú zase nižšie, čiže opäť tam bude zhodnocovanie. A bude to viac ako 25%. Takže preto je dôležité, aby človek investoval priebežne. To nie je o tom, že vy si v 9. etape otvoríte $200 balík a splácate to 8 mesiacov a koniec splátky vám bude niekedy, ja neviem, v 14. etape alebo 12. etape, to úplne jedno. Ale to je o tom, že keď ten biznis robím, keď v tom vidím fantáziu a keď sa s tým zaoberám, tak aby som si priebežne otváral tie investičné balíky. A keď mám možnosť, keď sa mi nazbierajú treba z bonusy na bonusovom účte, tak jednorazovo z bonusovou účtu za výhodných diskontov môžem kúpiť jednorazový balík. Čiže toto je o stratégii. Toto je to, aby sme využili tie možnosti, ktoré nám spoločnosť dáva. Čiže jednoznačne z tohto zrovnania vyplýva to, že samozrejme tí ľudia, ktorí investovali v roku 2015, tí majú z investície profit, ale aj tí, ktorí investovali v roku 2017 a ešte budú investovať, tí majú intenzívnejší, čiže ten profit je vyšší. Takže preto je dôležité do toho investovania sa zapojiť v každej etape. Tuto máte napríklad v tejto tabuľke. Pozrite sa. Tu je v tomto prvom stĺpci sú ceny balíka v dolároch rôzne. Tuto je 5000-ový balík, tuto je $2500-ový balík, to je $1000-ový balík, to je $150-ový balík. Priemerné diskonty, ktoré sú pri týchto balíkoch, že keď si otvoríte jednorazovo 5000-ový balík, tak tam je diskont 1:135, za $2500-ový balík je diskont 1:125, $1000 balík má 1:115, $150 balík 67. Toto sú počty, ktoré sú v balíku. No a keď si vydelíte cenu balíka s počtom, tak vám vyjde samozrejme cena. Je to zhruba 0,01. Niekde je to o niečo vyššie, samozrejme, tuto, keď si to vydelíte, tak to máte o niečo nižšie, ale tie diskonty sú robené tak, aby ten počet toho balíka, keď sa videli, alebo cena balíka, keď sa videli počtom, tak zhruba tam vychádza 0,01. No ale my predsa vieme, že podľa certifikátov a podľa nominálnej hodnoty, nominálna hodnota každého podielu $1. Nominálna hodnota $1. A tým, že sa tie diskonty znižujú, tá reálna hodnota sa približuje k tomu tej nominálnej hodnote. Ešte nie pôsobením zhodnocovania, respektíve rozvoja technológie, čiže nie formou kapitalizácie, ale len znižovaním diskontu. Ale toto je dôležitý proces, lebo
aj tak sa tá cena približuje k hodnote 1 dolar. Samozrejme, že zaujímavejšie to bude už formou kapitalizácie, keď sa tie projekty budú reálne budovať. Ale aj tak tá nominálna hodnota 1 dolar. A vieme, že na burzu spoločnosť pôjde, keď reálna hodnota bude okolo 1 dolára. Ale pripustme, že bude taká zlá situácia, ja neviem, vypukne kríza, čo ja viem, burzy budú ináč pracovať, že pri prechode na IPO, čiže Initial Public Offering, že na svetovú burzu, by cena bola 0,1 dolára. Nie 1 dolár, ale 0,1. Vieme, že uvažujem teoreticky, že za prvý rok na burze sa predpokladá, že cena narastie na 3 až 7 dolárov za jednu akciu. 3 až 7 dolárov za jednu akciu. To sú len predpoklady. Lebo vieme zhruba, koľko vieme za ten čas vybudovať kilometrov adresných projektov, tak sa urobili prepočty. Ale keby to bolo len 0,1 dolára, tak ten človek, ktorý zaplatil 5000 dolárov za tých 675 tisíc podielov, samozrejme vtedy akcií, tak jeho hodnota toho 5000-ového balíka by narastla na 67 500 dolárov. Človek, ktorý zaplatil 2500 dolárový balík a má 312 500 podielov, v tomto prípade prechodu na burzu s hodnotou 0,1 dolára, tých 2500 dolárov, čo investoval, by narastlo na 31 250. To opäť nie je zlé za 2500 mať 31 250. A človek s 1000 dolárovou investíciou, jeho hodnota tých 115 tisícov akcií by narastla na 11 500. Viac ako 11 násobok. Áno, je tam to časové hľadisko, ktorý sa pôjde na burzu. Ale toto je len uvažovanie. V skutočnosti k týmto hodnotám by ste mali ešte pripísať jednu nulu pri prechode s hodnotou 1 dolár. Čiže čo to hovoríte? A toto je, myslím si, veľakrát dôležité, aby ste to tým neveriacim Tomášom takýmto spôsobom ukázali a vysvetlili. Že my sme v tomto biznise pripravení na to, že aj tá cena bude 10 razy nižšia. Aj tá celkom slušne na tom človek zarobí, lebo v tom momente, ako k tomuto príde, tak vy si to môžete predať cez brokera a máte peniaze na účte. Aj zaplatíte z toho daň. Ale toto sú dôležité veci, ktoré je potrebné chápať. Preto ja by som predtým, ako sa toto neudeje, v žiadnom prípade svoje akcie nepredával. Lebo ich predám s nejakým diskontom, ktorý časom ten diskont tam nebude. Diskont tam bude 1/1. A keď to ja predám s diskontom 1/40, tak stratím. A koľko získam, keď som kúpil tie podiely spoločnosti 9. etape alebo 8. etape? Ešte v 8. ako tak. Ja keď som sa registroval, tak diskont bol 1:600, kde by sa to možno oplatilo predať. Nepredám. Už keď sa človek chce zbaviť týchto podielov, ktoré nakúpil v 9., 8. a teraz v 10. etape,
tak samozrejme už reinvestovaním do adresného projektu, kde sa to bude zhodnocovať. Ale nie, že teraz si to predám, vyberiem tých zo pár tisíc dolárov alebo eur, ktoré za krátky čas miniem a čo z toho? Toto nie je obchod na to, aby som si privylepšil. Toto je obchod na to, aby sme všetci zbohatli. Ale preto práve je potrebné mať tú stratégiu. Preto práve je potrebné mať informácie. A byť informovaný. Lebo aj tento týždeň som dostal nejaké 2-3 maily. Pán inžinier, spomínalo sa, že na jeseň sa otvorí vnútorná burza, chcel by som predať svoje akcie. No predajte. Prečo? Chýbajú vám tých 1000 eur alebo dolárov, ktoré ste zainvestovali, alebo 250 po splátkach. Veď rozmýšľajme trošku, že? Samozrejme to, že tam tá hodnota toho podielu je naozaj dolár. Ja to tiež ukazujem klientom. Certifikát Eurasia Real Skyway System Holdingu, kde môžete vidieť, že koľko bolo vydané, kde to bolo vydané, že je hodnota, tu je 1 US dolár, každého jedného podielu. Sú 3 certifikáty. A to je Global Transport Investment. Opäť vidíte, že je toto množstvo 60 miliard z celkového množstva 400 miliard nejakých miliónov. Nevidím tam. Musím som to zväčšiť. Hoppa. Pozrite sa. A to potom zmenším. Čiže Global Transport Investment, tu je 60 miliard, 130 miliónov, 114 950, toto sú tie B. Tiež ale z celkového počtu 400 miliard, 867 miliónov, 433 tisíc s hodnotou 1 dolár. Takže toto tiež môžete tým klientom ukázať, že je o tom doklad. Samozrejme, že toto je registrácia spoločnosti. Takže na základe tohto my vieme jednoznačne povedať, že tá nominálna hodnota je 1 dolár. Tie certifikáty som už ukazoval viackrát. Typ A, typ B, tam sú niektoré, nejaké sú privilegované, ale presne neviem povedať, aký je rozdiel, ale obi dva typy majú nominálnu hodnotu 1 dolár. Takže myslím si, že toto by malo byť jasné. Ja som hovoril ešte jednu vec, dôležitú vec, pozor na vystavenie tej faktúry. To je celý postup vystavenia faktúry. Ja som to už minule prezentoval, nebudem to ešte zopakovať. Je to jednoduché, treba tým procesom raz prejsť. Dôležité je toto, že v tej kolónke, čo je popis transakcie, nemusí toto všetko uvádzať. Toto všetko nie je potrebné, všetky slova. Je tam číslo faktúry, dátum, komu to ide, Transtech, OU a vaše telefónne číslo. Dobre, na to nezabúdajme. Aká je situácia s skúšaním systému a prechodom na tú kryptomenu? No, my sme už vyskúšali nejaké transakcie fungujú. Ja som v piatok naposledy robil prevod, takže môžeme povedať, že transakcie fungujú, robilo sa kopec práce. Prosím vás, chápte to tak, že ako
prechod na kryptomenu, na kryptovalutu je dôležitý aj z politického, aj z ekonomického hľadiska. A koľko nikdy nevieme. Vieme, koľko spoločností, môžem poslať ten návod na vytvorenie faktúry, to si preverím, že tam nie je hodnota, ale v zmluve máte hodnotu napísanú určite. Ak si všimnete vývoj situácie v kryptovalutách alebo v kryptomenách alebo elektronických peniazoch, sú rôzne, sú teraz, je veľa reakcií, Čína, Kórea, Rusko, jedni zakážu a tak ďalej, ale osobne sa ja myslím, že Európska únia napríklad sa vyjadrila, že ona zatiaľ nehodlá prejsť na zúčtovanie s elektronickými peniazmi, ale veľa veľkých spoločností prechádza, vytvára si vlastné blockchainy, lebo je to bezpečný systém. Nie je tam potrebné zainteresovať tretiu osobu. To je veľmi dôležitý fakt, nakoľko my keď robíme prevod, tak robíme to cez banku. Keď niekomu robíme prevod, ja robím prevod niekomu, ide to cez tretiu osobu, cez banku, ktorá vie o nás všetky údaje. No a cez transakcie, cez blockchain, to je ten zúčtovací systém, kde sa všetko zaznamenáva, ten prosvedkovateľ je vylúčený, čiže je to odo mňa tomu adresátovi, komu chcem preposlať. Pre nás pracujú ITčkári. Ja som hovoril, že v porovnaní napríklad Bitcoin má blockchain 1.0, to znamená, že tú predošlú verziu, Ethereum má 2.0, my budeme mať 4.0. Takže to bude naozaj veľmi bezpečný. Teraz sa skúšajú tie systémy a no pevne veríme, že po otvorení tej vnútornej burzy koncom tohto roku, niekedy v decembri, pred Vianocami, že sa nám to podarí. No čo sa vlastne jedná? Jedná sa o to, že každý z nás cez našu stránku, cez osobnú stránku, si bude môcť za svoje certifikáty, respektíve z výpisu, ak vaše meno s počtom uzavretých startupových akcií máte zaznamenané vo výpise, budete si môcť zameniť existujúci množstiev, ktoré vlastníte, alebo opätovne kúpiť túto našu kryptovalutu, keď a investovať do adresných projektov, no tom cez investičný fond, do vybraných, lukratívnych adresných projektov, na shod, to je plus k tomu zhodnocovaniu, ktoré bude cez projekt Skyway. Toto je ešte taký dodatok. Na pre tých klientov, ktorí si zamenia svoje certifikáty, ale cez tokeny sa to bude robiť, zamenia za kryptovalutu, no nakoľko tá naša kryptovaluta bude obchodovateľná, to je prvá závažná podmienka, keď chceme pritiahnuť ľudí, ktorí sú v tomto biznise elektronických mien, lebo sa tam točí už skoro 200 miliárd dolárov, čiže je to celkom slušný obchod, aby sme ich pritiahli, tak oni tiež si budú môcť nakúpiť našu kryptovalutu a na základe tohto nákupu, že budú ju vlastniť, budú ju môcť zainvestovať do adresných projektov.
Možno tam budú pre týchto iné podmienky, to ešte nie je rozhodnuté, ale čiže budú tu dve možnosti. Vy si môžete zameniť tie vaše certifikáty, keď to chcete akože predať, keď sa hovorí, že chcem predať svoje akcie, vy si to môžete predať buď cez ten investičný fond a ten vám vyplatí hodnotu, ktorá sa dohodne cez nejaký kľúč, že vy máte, čo ja viem, zainvestovali ste $930 alebo $1,000, máte 100 000 podielov, určí sa kľúč a vy dostanete podľa toho, ktoré etapy ste investovali, samozrejme 2500, 3000. Hovorím len príklad. Čiže to nie je na zbohatnutie. Ale keď vy zameníte svoje už podiely, ktoré vlastníte, za kryptovalutu a tu zainvestujete do adresných projektov, tam presne z toho počtu, ktoré ste zamenili, budete mať dodatočné zhodnocovanie. Preto nie je rozumné si to vyberať momentálne ešte v peniazoch. A toto ešte nemá nič spoločné s burzou. Že? Ale v tom momente, ako začneme obchodovať cez kryptovalutu, ako som už hovoril, nebude možný spôsob obchodovania inými systémami. To znamená, týmito našimi teraz platobnými systémami, ktorý máme furt problém, lebo tá banka vypovie, tá banka, tá rizika, to nefunguje, to nefunguje a tak ďalej. Čiže tieto možnosti tohto bežného nákupu, ktoré robíme momentálne, to nebudú. A bude to len cez kryptovalutu. To znamená, že aj ten nový človek, ktorý príde do biznisu a bude si chcieť kúpiť niektorý z balíkov, tak najprv si bude môcť kúpiť. Bude si musieť kúpiť našu kryptovalutu a cez tú kryptovalutu zainvestovať do balíka, napríklad splátkový program za mesačnú splátku $200. Nebude aj to, aj to. Čiže už budeme fungovať plne cez kryptovalutu. No a samozrejme, ako aj pán Baburin hovoril, to, aby sme začali tú priamu kapitalizáciu, čiže nárast ceny hodnoty spoločnosti, hodnoty technológie, a to je potrebné sa pripraviť na adresné projekty a tá príprava trvá 6 až 8 mesiacov. Vieme 100%, že už na viacerých projektoch sa robí niekoľko mesiacov, čiže keď my niekedy v prvom štvrtí roku, v budúcom roku začneme už reálne budovať niektoré projekty, to už potom pôjde súbežne. Že už odštartuje prvý, druhý, piatý, desiatý projekt a tým vlastne spoločnosť sa začne zhodnocovať, technológia kapitalizovať. No a my keď budeme mať podloženú našu kryptomenu s technológiou, ako začne tá reálna kapitalizácia, nielen na základe zmeny diskontov, lebo aj teraz by sa mohlo stať, že Junický povie, no, od zajtra diskont 1:1, hodnota 1 dolar, ideme na burzu. No čo s tým dosiahneme? Kto o nás na burze bude mať záujem, keď ešte samozrejme nie sme etablovaní na trhu, nemáme za sebou žiadne výsledky ohľadne adresných projektov, nepoznajú nás až tak, že? Čiže je dobre najprv si vybudovať meno. Veď Zuckerberg startupovú fázu Facebooka, to stále hovorí, robí 7 rokov. Aj keď v prvom roku mal hotový celý systém pre celý svet, aj tak krok po kroku budoval, dostal sa do povedomia, až potom vyšiel von. O platformu sa nebudeme baviť. Ja tieto informácie budem podávať až potom, keď budeme mať fyzické stretnutie v Mínsku.
čo myslí Skyway pod termínom vlastná burza? No pod termínom vlastná burza myslím jednoznačne to, že si otvoríme možnosť vnútorného zúčtovania, vnútorného obchodovania medzi klientami. To bude interná záležitosť spoločnosti Skyway, ktorá nebude verejná. To bude len umožnené pre členov, pre investorov, aby mohli uskutočniť nákupy, predaje podielov. Ďalšia otázka. Cez akú platformu? Platformu som hovoril. BitShares alebo akú? Ďalej, vstupom na verejnú burzu by mala byť súčasťou CoinMarketCapu. Áno, hovorím, tieto veci sa pripravujú, nepripravuje to samozrejme len Skyway, ale máme podpísané zmluvy s veľmi renomovanými švajčiarskými spoločnosťami, ktoré majú jednak veľmi dobré referencie, vyznajú sa, vyvinuli alebo boli pri vývine niekoľkých kryptovalút, takže prvé stretnutie ako toho tímu, ktorý zodpovedá za implementáciu zo strany Skywayu, bude v októbri. Takže keď sa vrátim z tohto stretnutia, tak potom zase podám ďalšie informácie, ktoré sa týkajú už aj platformy a ďalších vecí. Takže toto je dôležité si uvedomiť, nakoľko kreovaní celého systému, tam nemôžete urobiť chybu. To sa nedá vrátiť, že potom to opraví. To nie je ako keď skladáte pucle a vložíte tam zlý diel a potom nájdete ten správny diel, ten zlý vyberiete a vložíte tam ten správny. Toto nejde. Čiže preto sme museli nájsť takých odborníkov, ktorí naše požiadavky, ktoré my máme, alebo tú našu predstavu, keď sa im to odprezentovalo, oni nám povedali áno, vedia si to predstaviť. A napríklad vznikla taká situácia, že povedali, že ale toto bude veľmi veľké. Že my nechceme, aby ste nás platili potom v dolároch alebo v eurách, ale my chceme, aby ste nás platili vo vašich Skycoinoch. To oni povedali vlastnými ústami. Lebo samozrejme, že ten systém bude potrebovať údržbu a tak ďalej a tak ďalej. Ale podľa ich vyjadrenia, keď si oni predstavili, uvedomili, že čo vlastne my im navrhujeme, aby pre nás urobili, doslova do písmena im ostali otvorené ústa, hovorili, že chceme na tom pracovať, vieme si to predstaviť, toto má ohromne veľkú budúcnosť a budete nás platiť v Skycoin. Predstavte si jednu závažnú vec. Keď sa, ako sa predháňajú rôzne kryptovaluty, že ktorá je lepšia, viete, sú samozrejme preteky pritiahnuť klientelu, nakoľko vývoj tej kryptomeny závisí od počtu užívateľov, od počtu operácií, ktoré sa prevedú v tom blockchaine, v tom reťazci. Alebo koľko operácií sa, koľko operácií pribudne do toho reťazca, ktoré sa potom akumulujú do blokov, teda to blockchain. A teraz si predstavte, že už v našej sieti je 400 tisíc aktívnych investorov. Okolo milióna všetci a 400 tisíc aktívnych. To je jedna veľká báza, to je základ, na ktorý môžeme dávať dôraz a títo ľudia, keď im správne vysvetlím, ako ten systém funguje, čo s tým môžu získať, ako to bude fungovať, to je, my už nemusíme vytvárať. A teraz, keď sa začnú budovať adresné projekty, keď to bude dobre publikované, dobre spropagované,
My priťahneme desiatky, stovky tisíc klientov, milión klientov iných spoločností, alebo budú s nami obchodovať cez iné kryptomeny, že tu budú predávať, našu budú kupovať a investovať do adresných projektov, lebo to bude pre nich veľmi príťažlivé. Skúste sa pozrieť na internet, že koľko spoločností, keď spustí dobrý projekt a vydá, vypustí token, čo my tiež, každý adresný projekt bude mať token, cez ktorý sa bude môcť robiť investície, kde je to priehľadné, tam nemôže byť proste nejaký podvod. Za pol hodinu, za hodinu sú schopné tieto spoločnosti vyzbierať 200-250 miliónov dolárov za hodinu po vypustení toho tokenu. A teraz si predstavte, koľko tokenov my budeme mať, koľko adresných projektov budeme mať. Toto sú naozaj reálne veci a budúcnosť sa hýbe týmto smerom. Preto je. Ale samozrejme, ako som hovoril, toto my budeme školiť, budeme informovať. Po každom zasadaní tejto rady, by som povedal, alebo tejto skupiny, tohto tímu, budú čerstvé informácie. Áno, bude sa dať posielať akcie. Práve k tomu sa bude približovať tá stránka, že vy si len kliknete, predať, nakúpiť. Tam bude ponuka, tak ako na burze. Bude ponuka, dopyt. A vy si budete môcť odpredať, nakúpiť. Alebo opačne. Ale hovorím, to sa všetko bude vysvetľovať. Všetko má svoj čas. Všetko chystáme, takže budete mať o tom presnú informáciu. Aby sme ešte vedeli, čo nás čaká v októbri, ja som hovoril 13. žína, 13. októbra retorika, prvý a druhý stupeň, dostanete pozvánku. Dôležitá informácia, prezentácia pána Fabíniho v stredu, budúci týždeň nebude z technických dôvodov. Budeme o tom informovať. Tí, ktorí zaplatili, budú dostanú naspäť na svoje účty peniaze, alebo to budú mať zaplatené na budúcu. Do mesiaca bude tá prednáška, ale teraz v stredu nebude. 7.10., to znamená budúcu sobotu, je konferencia v Budapešti za účasti pána Sibiriakova. 7.10. konferencia v Budapešti, kde pošlem 10.10. bude prednáška v Prahe, pán Weigl, 10. žína prednáška v Praze, 13. som hovoril, retorika prvý, druhý stupeň, Brno, hotel Continental, konferencia na Slovensku 21. októbra, 21. žína vo Výglaši, ešte to potrebujeme potvrdiť, ale viac menej to platí. 21. októbra konferencia vo Výglaši. 17. som v Hradci Králové, tam ideme predstaviť technológiu spoločnosti Skyway pre mestské zastupiteľstvo. Dnes večer pošlem von webináre, dátumy aj verejných prezentácií, rozvrh na október. Nezabudnite, veľa ľudí mi píša, kde nájdem link, nemohol som sa prihlásiť na webinár, lebo som nedostal link mailom. No, linky si nájdete veľmi ľahko na vašich stránkach pod udalosti, buď rozvrh webinárov, alebo udalosti a offline udalosti. Tam sú všetky prezentácie vo všetkých štátoch, kde sa robia verejné prezentácie. A sú tam aj webináre. Takže
Ja teraz chystám takú skupinu významných podnikateľov zo Slovenska do ekotechnoparku, vycestujeme, takže pokiaľ máte ľudí, ktorí by chceli investovať veľa peňazí, môžete mi zavolať, napísať mail, ešte viem dvoch, ktorom zahrnú do tej skupiny. Tá návšteva sa bude konať v druhej polovici októbra. Takže pokiaľ máte ešte pán Weigl, rád by som vás videl v Hradci. Možno sa ešte dohodneme, ale tam bolo treba nahlásiť počty ľudí. To je nejaká aj spojené s nejakou konferenciou alebo také voľačo. Ale pýtam sa, dám vám vedieť. Máte nejaké otázky do chatu? Tuto tabulku si môžete ofotiť. Lebo vám pošlem, to bude chcieť. No pokiaľ nie sú otázky, tak vám ďakujem za účasť. Pozvánka do Budapešti pošlem Vierka. Ešte ju nemám totiž to. Zas naši priatelia zabudú to dať aj na stránku. Ak budem ju mať zajtra, maximálne útorok, posielame. Dajte vedieť už do siete, že konferencia bude v Budapešti toho 7. Lebo čas uteká. Aká prednáška bude v Prahe? No v Prahe bude prezentácia verejná. Nové prezentácie prednášateľom sa budú posielať spolu s pozvánkami, ale Dušan, vám to prepošlem. Dám vás do jedného mailu všetkých prednášateľov a pošlem vám tú prezentáciu na 10. etapu. Ako s tými balíkami 10. etapy. Dnes nesľubujem, lebo idem robiť ten plán, nakoľko som nemal ešte všetky dátumy od prezentujúcich, ale keď nie dneska, tak zajtra prepošlím. Keď nie je viac otázok, ja vám ďakujem za to, že ste sa pripojili na dnešný webinár. Prajem vám ešte pekný zbytok dnešného večera. Tými, ktorí ste z okolia Bratislavy, sa vidíme zajtra o 18. alebo business centri s ostatnými. Buď 7. Budapešti, respektíve 13. na retorike, alebo 21. na konferencii o výglede.